Už je tomu 20 rokov, čo bolo oficiálne potvrdené priateľstvo a partnerstvo medzi mestami Holíč a Hodonín. Na oslavu tohto výročia sa v sobotu 3. júna uskutočnil zrkadlový výlet spojený s prehliadkou týchto partnerských miest. Z Holíčského zámku aj Hodonína vyrazili v tom istom čase milovníci a priaznivci cyklistiky a všetci tí, ktorí si chceli užiť pobyt v prírode a zažiť zaujímavý poznávací výlet. Symbolicky sa spoločne obidve skupiny stretli na lávke Veľkej Moravy v Kopčanoch. A za tých 20 let si myslím, že už sa uskutočnilo spoustu takových setkání, ať už to bolo sportovní, kultúrni, všelijaké. Ja si rád spomínam, vždycky Holíči na pivní slavnosti, na motorke, závody. Budú, dojdite. Chystáme. V rámci spolupráce s Holíčem je to opravdu úžasné a skvělé a věřím tomu, že to bude nadále pokračovat. Ale hlavně dneska říkám, užijte si to na obou stranách. Ja vás zase pozdravím za Holíčskou stranu. Ja sa dívam, že taká veľká hodonínska enklava, že vás je pomerne veľa. A ja som bola prekvapená, lebo som sa obávala, že aby niekto proste došiel. Ale tak sa teším, takisto spomeniem, že to partnerstvo 20 rokov je veľmi dôležité, tak jak pre vás, tak určite aj pre nás, lebo naozaj tá spolupráca, zdôrazním to a opakujem sa, je naozaj na výbornej úrovni. Dneska si to užite, v Holíči pochoďte, kam budete môcť, kde vás všade pustia a hlavne bezpečí, zdraví a opatrne. Holíčania nabrali smer Hodonín a Hodonínčania išli naopak spoznávať krásy Holíča. Na Holíčanov čakala v Hodoníne plavba loďou po Baťovom kanáli a stretnutie s Josefom Zimomčákom, známym priekopníkom v jazde na vysokom kole, na ktorom sa stal niekoľkokrát svetovým šampiónom či majstrom Českej republiky. Navštíviť mohli Holíčania aj miestnu zoologickú záhradu s odborným výkladom. Pre cyklistov z Hodonína bola pripravená bylinková záhrada, prehliadka zámku a žlnkovanie v zámockých vodných valoch. Niektorí si to namierili aj na rozhľadňu na hrebení a pri tej príležitosti nemohli vynechať ani návštevu veterného mlyna. Tam sa o nich už postarali sprievodcovia z turisticko-informačného centra, ktorí Hodonínčanom ukázali históriu a súčasnosť tejto technickej pamiatky. Tento unikátny cyklovýlet bol dôstojnou oslavou naštartátnych vzťahov medzi Holíčom a Hodonínom a nielen predstavitelia, ale aj obyvatelia oboch partnerských miest veria, že toto výnimočné pohraničné priateľstvo vydrží minimálne ďalších 20 rokov.